A ideme šľahať. Takže máme tu zmes, ktorú sme si pripravili. Žltka, bielka máme vyšľahané, máme tu hrubú múku. Hotová alchymia, je to úplne jednoduché. No. A je to pre môjho Leušenka. No, ale našla som slabosť aj, že to potrebuje aj niekto iný. A na stredu budeme robiť ďalšiu. Bye bye. Takže ideme mastiť plech. I čo to je? Forma. Ideme dať tomu formu. Dobre, máme vymiešané kakaoko. A prejdeme to do tohto žltkového mňami cesta. Mám trošku mierne pripečené kura, ale je ňam. Takto krásne to vyzerá, kým to pôjde do trúby. Ňam.